Lewa 2 do prawej 2. 20 prawa 2. 8 ducha. 8. 20 lewa 5 otwara. 5 otwara. Lewa 2 do prawej 2. Do lewej 5. 5. 100. Esowicie. Prawa 5 krátka. 5. Do lewej 4 krátkej, do prawej 6. 6 a 250 esowicie. Dobre panie. Lewa 8 zavrie. Lewa 8 zavrie. 3 krát gumy. Gumy. Áno panie. Pravá 2, 250. Cez ľavú 1. 70, pravá 7, gumy. Pravá 7. 7, gumy. 50, ľavá 2. 20, ľavá 7. 7. Do pravej 3, 20 pravá 3, 20 pravá 5, gumy dlhá, 5, 70 cez ľavú 1, do pravej 6 krátkej, 6, do ľavej 3, 3, 20 pravá 2, 20 ľavá 4 gumy. Lewa 4 gumy, 40, lewa 2, 150, prawa 5 gumy, 5, dobre panie, do lewej 4, do lewej 4, 20, lewa 3, do prawej 4 gumy, 20, lewa 5, do ľavej 2, 3, 4. 2, 3, 4 na konci guma. Štvorka a 50 pravá 5. Guma. 40 pravá 3. Do pravej 4. Do pravej 4. 40 ľava 2. Do pravej 2. 50 pravá 3. Prebrzdí do ľavej 5-7, pravá 3 do ľavej 5-7, prebrzdí. Dobre, kľud, 20, pravá 2, 50 pravá 3, 40 pravá 5, 5, áno, 20 ľavá 2, 20, pravá, toto není ľava 2. A 5, 20 ľava 2. Dobre. Dobre, mám 20 pravá 6. 6. Do pravej 3 krátkej nereš. Trojku nereš. Do ľavej 3, 4, 4. 3, 4, 4. Do pravej 7 ako 5. Sedmička to je. Ľava 5. 40 drž vľavo, prava 8, 8, 150 esovite, dobre, pekne, na konci je ľava 5, dobre pane, 5, do pravej 3, gumy, 50 prava 7 gumy, dobre, 7, trochu vlhké, 70, pravá 4 gumy, štvorka a 50 ľava 5 guma, 20, pravá 4, 5 dlhá, 4, 5 dlhá gumy, 5, 50, pravá 3,
do ľavej 3, do pravej 6 gumy. 3 a do 6. 6 gumy. Podržím, dobre. Oh. Ideme, ideme, diktuj. Ľavá 3, guma 70. Pravá 2, guma nerež, do ľavej 5. Také, to je vlhké. Do ľavej 5. 20, pravá 2, 127. Pravá 3, nerež guma. Dobre. Do ľavej 2. 50, ľavá 3. 70, ľavá 6. Šestka. Áno, pane. 40, pravá 5, gumy, zavrie. Dobre, pane. 5, 150. Retarde zprava. Ľava, prava, ľava. 100. Ľava 4 to je. A 40. Pravá 5. Guma dlhá. Do ľavej 3. Kde je tá guma? Tu je, dobre. Do ľavej 3. 150, poď. Cez ľavú 1. A retarder zprava. Ľava, prava, ľava. 100. Dobre, ľava 2. 100. Pravá 2 prebrzdí do ľavej 5. 5. Prečo drebeš dvojku? Trojku? Či? Neviem, čo to bola za rýchlosť, ale nebola dobrá. Čo to je, 6? Dobre, 50, nesovite, pravá 2, 40, ľavá 3, 3, 7. Dobre. 3, 3, 7. Dobre. Sedmička tam je. Dobre. A 40. Strašne nepresná tá prevodovka. Pravá 8, gumy. Pasmička, hej? 8, 8, dobre. 8. 20. Ľavá 3 krátka, dlhá je. Ľavá 3 krátka, do pravej 4 gumy. 40, pravá 6. Pravá 6. 6 to je. A ľavá 1, a teraz pravá 3 krátka prebrzdí. Do ľavej 4 krátkej, do pravej 7 odboč. Sme na... Dobre. Ideme do lesa. Do lesa. 20. Počkaj, ľava 5, 5, 5. Trošku to vyšlo. 50. Ľava 3. Ľava 3. Pravá 2, do pravej 3. Rež. Do 300. A bacha, pravá 4. Do ľavej 7. Nekonečná. Šmíka, šmíka. Pravá 4. Ľava 7, šmíka, úzka, zlá. Dobre, pane. Celá zlá. Dobre, celá zlá, pome. Počkaj, dobre, a 20. Nebočí to, už sa bočí. 20, ešte, no. A pravá, pravá 4. Pravá 4, do ľavej 3, 3. Do ľavej 3, 3. A ešte trojka, 70. Pravá 3, krátka, kope. Dobre. Kope. A 50, ľava 1. 100, ľava 2, do pravej 3, rovno, to je tá... Viem teda. Pusti ju. Ne. Počúvaj, ale tam sa niečo stalo.